Spomenul si rôznu úlohu všetkých veriacich v cirkvi. Často sa dnes diskutuje o tom, že žena v spoločnosti má väčšiu úctu a väčšie uznanie a sú jej zverené väčšie úlohy ako úlohy, ktoré jej vie zveriť cirkev, ktorá síce hovorí, že povolanie matky a povolanie k duchovnému životu je výhradnou úlohou ženy, ale ako to ty vnímaš, povedzme, z toho horizontu života, ktorý si ty zažil, prežil? Ženy v cirkvi, to je tiež jedna z tých 7 chorôb cirkvi. Žena je v cirkvi nedocenená. Je to prežitok, ktorý sme zdedili ešte aj z Biblie, zo židovského spôsobu života, zo stredoveku. Cirkev je príliš patriarchálna, maskulínna, mužská a preto tam chýba cit a srdce. A toto bolo vo všeobecnosti, keď svet, tento náš európsky, bol ako tak kresťanský a zdedili sme to, ale chvala Bohu už ženy dobili skalpel, dobili katedru. Ja som presvedčený, že aj v cirkvi tie múdre a zodpovedné a kompetentné dostanú moc v cirkvi a budú rovnako rozhodovať ako muži, práve preto, že často vedia viacej a hlavne do toho, čo vedia, vnášajú svoje srdce, čo je hrozne dôležité.